Takto som dlho nebežal. Čaute, tento Ice King Tech bude trochu iný. Rozhodli sme sa, že by bolo skvelé ukázať vám, aké je to zažiť Formule 1 naživo. Last minute sme zohnali lístky, odvoz a ubytko, díky Števo. A vyrážame zbierať zážitky. Sortina. Červené svetlá zhasli a máme odštartované. Je štvrtok ráno a my už sme na diaľnici smer Spielberg. Ideme priamo na okruh, cesta trvá zhruba 2,75 hodiny. Chceme tam byť skôr, lebo 15:20 je pitlane walk. No a treba tam aj nejako zaparkovať, všetko chvíľku trvá a treba si vychytať tie najlepšie fleky. Sme v Spielbergu, príjazd na okruh je spravidla sprevádzaný zápchami, ale všade sú tu policajti, SBS-kari, usmerňujú to, je to celkom dobre značené a máme pre vás jedno veľmi dobré odporúčanie. Rozmýšľajte nad tým, kde zaparkovať, lebo byť čo najbližšie môže vyznievať ako, že Ježiš, super, sme tu prví, ale v nedeľu by som zaparkoval čo najďalej od okruhu, zároveň čo najbližšie k výjazdovej ceste, čiže neuviaznete v zápche. Na cestu z parkoviska si vyhráte nejaký ten čas, lebo nie je to najbližšie a človek to musí prešlapať peši. Takže poďme sa prejsť a zistíme, koľko to trvá. Idem to stopnúť. Už sme skoro pri bráne. Keď sa zastavíme v rade, stopnem stopky a pozrieme ten čas. Stupenku stačí mať v mobile, keď ju máte papierovú, je to v pohode, ale vôbec to není potrebné. Konečne sme sa dostali na pitlane walk, čo je prechádzka cez boxovú uličku. Čakali sme na to asi 1,5 hodiny na tribúne. Ale bude to stať za to. Toto sú senzory a kamery, ktoré snímajú prejazd cieľovou čiarou. Všimnite si, že cieľová čiara je tu, niekde pri mne. Teraz ju možno aj vidíte. Ale tá budka, z ktorej mávajú vlajočkou, je až tam. Na cieľovej rovinke sa dá toho veľa vidieť, napríklad aj štartovacie boxy. A na týchto štartovacích boxoch je vidno aj tento senzor, vďaka ktorému FIA vidí, že či je pilot správne postavený v svojom chlieviku. A idem sa teraz tlačiť s ďalšími, aby som si pozrel aj tie monoposty. Počas pitlane walk môžete počuť a vidieť nácviky pitstopov. A niekedy môžete uvidieť aj tohto pána. Bolo to veľmi zaujímavé. Vidieť zblízka monoposty, prezúvanie pneumatík a všetky tie technické veci. Fakt ma to bavilo, videl som aj pána, ktorý merial hrúbku asfaltu, čo je teda mega. Nechcel mi ukázať to zariadenie, s ktorým to robí, že to si nemôžem nafilmovať, ale aspoň mi to vysvetlil, bol veľmi milý v tomto smere. Trvalo to trochu dlho, bola tu dosť veľká tlačenica, ale myslím si, že sa to oplatí.
prečo vlastne prísť na okruh na preteky? Veď človek vidí iba jednu zákrutu, je tam teplo, svieti slnko alebo naopak prší a je zima a jednoducho ten priamy prenos doma je oveľa lepší. No, nemôžete byť ďalej od pravdy, pretože viete precítiť tú rýchlosť, ako monoposty jazdia. To vám televízia nikdy nedá. Začal sa prvý voľný tréning a všetci piloti sú okamžite na trati. To je asi jedna z výhod šprintového víkendu, že je iba jeden jediný voľný tréning a preto čokoľvek chcú vyskúšať, musia stihnúť počas tohto jedného voľného tréningu, takže všetci jazdia od prvej sekundy. Sedím na Red Bull tribúne, ktorá je po mňa úplne skvele situovaná, lebo vidím naozaj takmer celú trať. Jediné, čo nevidím, je časť tretieho sektoru a cieľovú rovinku, ale to mi vôbec nevadí, lebo to vidím aj na obrovských leďkových stenách, ktoré sú pred každou tribúnou. Areál Red Bull Ringu je situovaný v kopcoch rakúskych Alp, takže za deň sa celkom nachodíte. Z najnižšieho bodu, čo je cieľová rovinka až po ten najvyšší v tretej zákrute, je to prevýšenie 63 metrov a dokola má okruh niečo cez 6 km po tých obslužných cestičkách. Takže je to celkom turistika. Vždy, keď začína alebo končí nejaký program na okruhu, všade sa presúva obrovské množstvo ľudí. Čo je ale sranda, že doteraz som nikdy nečakal, na väčšine miest je to zorganizované tak, ako na ceste. Vpravo sa ide jedným smerom, vľavo druhým smerom a tak ľudia sa nezrážajú, idú v jednom plynulom rade, čo je za mňa úplne super. Medzi jednotlivými jazdami určite odporúčam tráviť čas niekde v tieni, pod stromčekom alebo pod tribúnou, aby ste načerpali energiu. Ale ak jej máte priveľa, tak zamierte do fanzóny, kde je kopec zaujímavých atrakcií. Poďme si ich ukázať. F1 Store, miesto, kde si môžete kúpiť merch vášho obľúbeného tímu alebo pilota. Ale jedným dýchom dodávam, že ceny sú na okruhu oveľa vyššie ako napríklad v internetovom obchode formulastor.sk, takže vám odporúčam vybaviť sa dopredu a nenechávať to až na veľkú cenu. Pri týchto autách si môžeme povedať, aký je rozdiel medzi krídlom a spoilerom, lebo veľa ľudí, aj profesionálov, si to často zamieňa. Na tomto modrom aute úplne pri mne je krídlo. Krídlo je špecifické tým, že vzduch môže plynúť aj popod, aj ponad. A na tom striebornom aute vzadu môžete vidieť spoiler. Vzduch ho obteká iba zhora. Nachádza sa tu aj bungee jumping, na ktorý mňa osobne nikto nedostane, ale ak máte radi adrenalín, tak si to môžete vyskúšať na vlastnej koži. Druhou najdôležitejšou vecou na okruhu po Formule 1 je jedlo a hladný určite nebudete. Stánko je tu neurekom a výber celkom pestrý od šniclov až po vegetariánske menu. Ceny za jedlo a pitie sú tu podobné ako na slovenských hudobných festivaloch. No a ono celé to je taký festival, akurát, že miesto hudby tu hrajú motory. Po piatku mám jedno veľmi zaujímavé zistenie. Z pohľadu diváka na okruhu dáva šprintový formát víkendu zmysel. Týmy majú totižto k dispozícii iba jeden voľný tréning a tak jazdia od prvej sekundy, aby stihli celý testovací program. No a potom nasleduje kvalifikácia, kedy piloti idú úplnú hranu a atmosféra je tam skvelá. Takže za mňa šprintový piatok, palec hore. Sobota ráno a dnes hlásia dážď. A sme tu, upršaná sobota. Keď prší, máte niekoľko možností. Dážnik,
nepremokavú bundu alebo igelitové pončo. Dážnik vám ale úplne na tribúnu neodporúčam, lebo ostatní diváci by vás asi nemali príliš radi, nakoľko by ste im blokovali výhľad. Prší a začína šprint. Po šprinte to v uličke za tribúnou vyzeralo takto. Takže niekedy je lepšie, keď sa niekam chcete dostať, ísť cez tribúnu paradoxne. Odporúčam si dobre zapamätať, kde sú pri vašej tribúne najbližšie becka a stanok s občerstvením. Ušetrí vám to kopec času. Mobilné siete nezvládajú úplne nápor 10 000 fanúšikov. Správu určite odošlete, ale nečakajte, že si stiahnete nejakú fotku od kamarátov alebo niečo podobné. Možnosti ubytovania je v okolí Red Bull Ringu pomerne málo. Asi tou najschodnejšou je bývanie v kempe, v stane alebo v karavane, ale pripravte sa na to, že je tu tak strašne veľa holandských fanúšikov Maxa Verstappena, že sa určite nevyspíte. Lebo oni, zdá sa, že majú nekonečné batérie a žúrujú 24/7, hudba hra stále. Záchody a sprchy v kempe však vyzerajú veľmi čisto. Keby mám kemp zhodnotiť úplne triezvo, je to dobrá divočina. Videl som tu ľudí tancovať na streche karavanu, hrať súťaž v zatlkaní klincov, asi si donesli vlastný peň. Diskotéka tu hrá všade a stále, no jednoducho je to asi pre také silnejšie povahy. Ráno to vyzeralo veľmi temno, ale môžem povedať, že trošku dažďa nikdy nezaškodí. Keď je človek pripravený, je to úplne v pohode. Preteky boli vďaka tomu oveľa zaujímavejšie, ako by boli za sucha. V nedeľu mierí na okruh viac ako 100 000 divákov. Príďte radšej skôr, obzvlášť ak máte vstupenky General Admission. ...20 minút do pretekov a tribúny sú úplne plné. Keďže poradie v pretekoch parkov pred koncom vyzeralo byť už stabilizované, rozhodol som sa, že idem skúsiť dostať sa pod pódium. Takto som dlho nebežal!
Stihol som to. Som úplne pod pódium. Bežal som jak blázon. Ak ešte stále rozmýšľate, či ísť naživo na F1, choďte, neváhajte, bolo to skvelé. A na záver ešte súťažná otázka o parádne hodinky. Koľko mi trvala cesta peši z parkoviska až na okruh? Zamierte na Instagram koskom hodinky a zapojte sa do súťaže. Držím palce.